To je pre deti. Môžete ísť súťažiť, ďakujeme. Ideme ešte pozerať. Ahoj. Ahojte, dobrý deň. Dobre, super. Vítajte v krajine, kde sa zlo na dobro mení. Pod červenou muchotrávkou šponkovia sú v tieni. Mimo nich zas vymýšľajú, veď chvíľa nás čaká. V rozprávke je všetko možné, aj vycvičiť draka. Zatvor oči, nech sme rýchlo tam. Mikroregión deťom chcel otvoriť oficiálne. Všetkých vás tu srdečne privítať. A samozrejme, aby ste si dneska užili deň, tak popriať veľa pohody, slnečného počasia, úspechov pri jednotlivých disciplínach a potom samozrejme po týchto disciplínach, kde detičky budú mať možnosť získať rôzne sladké odmeny, je prichystané na základe listočku aj nejaké drobné občerstvenie, a to je pre deti hodok a džúsik. Ja budem sa snažiť v priebehu krátkeho času obehnúť aj všetky stánky. Pevne verím, že dosah mikrofónu bude dostatočný, aby sa deti môžu očakávať. Vítame nás v našom Elskom údolí a u nás sa hľadá pán prstenov. Prsteň musíte nájsť buď v takej žabuline, alebo potom úplne zázrakom. Ale tá žabulina vyzerá dosť, ale naozaj. No som si to vyskúšať, pán Staruka. Ešte tam skladol. Dobre, ďakujem pekne zatiaľ. Tu ešte máme pilé včielky. Včielka Máťa. Toto je smetná, máte plnou babiek a tie žabky treba vidíte, aby som sa volala vodičky na to. A máme tu sladkú odmenu za to. Wow, a pozerám, že tu máme aj nejakého adepta šikovného úžovného. Áno, áno, lekve naraz za všetko. Paráda. Perfektne, super. Dobre, ideme ďalšie stanovište. Kto tomuto tu šéfuje? Slečna, môžem vás? No, o čo sa jedná u vás? Dobre, je tu pri mne pán starosta z Lučatina, takže ho uprednostním, lebo sa zasekla, áno, dobre, nevadí, nie, pohode, sorry. No, tak dobrý deň všetkým. Naše stanovište v Lučatine je o tom, že sa hádže kornhol. Je to vlastne súťaž, kedy treba hodiť vrecká s pieskom, s fázulou, ktoré sú naplnené a hádžete ich na dosku. Keď hodíte na dosku, je to za jeden bod, keď sa trafíte do diery, je to za 2 body. Táto disciplína, táto súťaž je pochádza z Ameriky, ale my sme si na Slovensku osvojili a takýto turnaj v kornhole prebieha aj na dňoch obce Lučatín. Ďakujem veľmi pekne, takže všetci môžete postupne absolvovať všetky disciplíny a uvítajú vás aj v tomto stánku, ktorému šéfuje obec Lučatín.
je to orientované skôr asi tým sportovým smerom, ak som dobre pochopil. Takže poprosím na krátke predstavenie. A je viacero podľa obťažnosti, prípadne výberu detí, rodičov a máme aktivity s kuželkami. Dá sa navigovať pomedzi kuželky so zaviezanými očami, potom je druhá aktivita kopanie s loptou pomedzi kuželky a potom tretia aktivita. Takže každý musí absolvovať všetky? Super, čo to si podmenú, dievčatá? Nepadla. Takže tu na to máme trošku kondičné a orientačné, to znamená, že na štáty sú pripravení ďalšie adepty. Takže ďakujeme za predstavenie a posúvame sa ďalším. Áno. Ideme sa opýtať. Dievčatce, môžem vás osloviť? Môžete mi priblížiť teda aktivitu, ktorú vo vašom stánku vidíte? Super, ďakujem pekne. A tu takisto ďalšie do pripravenia, to je dokonca kamarát. Dobre, takže pekne. Ideme do ďalšieho stánku. Tak tu na to vyzerá trošku tak edukatívne, si myslím, áno. Zaujímam sa teda o to, ako dneska pristupovať k odpadom. Aj vy spovedáte, či volávajú? No, my sa opýtame, či doma vedia a či vedia, či poznajú, kde treba ktorý odpad zaradiť a keď nie, tak túto si môžu prečítať a podľa toho to môžu. Super. Nebolo počuť. Nevadí. Ale vedia, po väčšine vedia. Zarazilo ma, že niekto povie, že netriedime odpad, ale väčšina vie. OK, dobre, ďakujem krásne. Či môžeme? Môžeme. Ja viem, stále západne. Áno. Môj muž urobil, lebo ja tam nemôžem vrbiť. Ešte príde viac? Zatvoročička. Malujeme na tvár. Začínajte, sa rozbiehame. Deti si vyberajú motívy a sa snažíme splniť ich predstavy. Čiže deti si vyberajú možnosť. Ja som raz zastujem, ale nebudem aj ja niečo. Jasné, takže im pomáhať s výberom. Presne tak, ja aj s výberom v prípade Takže deti, kto chce mať trošku herný večer, kľudne príďte, urobíme kerku a budeme čakať, že nás bude Je to umývateľné. Jasné, do toho chodíte, to je jasné. Dobre, ďakujem. Presúvame sa. Identifikovali sme členný stán, medveď srdce. Dobrý deň, nájdem všetké detičky, takže tu máme také skúškové pamäti, pamäť skúška, ja už sa aj pletiem, a detičky nám musia pomôcť, ak chcú byť čarodejníci, splniť tieto úlohy. Tak dúfam, že nám v tom pomôžu. Áno, myslím, že stade to vyjde toľko čarodejníc a čarodejníkov, že bude úplne Harry Potter. Dobrá, upalovanie čarodeníc na hranici je dávno za nami, takže tohto sa bať nemusíme, takže môžeme mať čarodeníc koľko len chceme. Ideš na to?
super. Tak ten budem rušiť. Splnila je tu. No ešte raz ti to, lebo nás starosta vyrušil, ešte tak tu ti to ukážem. No, a teraz ideme ďalej a hovor. To máme ešte jedného. A to je všetko. Dobre, ďakujem krásne, super, šikovná. Dobre, priehod. Erik, prosím ťa, objasni mi situáciu, objasni mi disciplínu, čo vlastne v stánku prezentujete, čo tam funguje, čo deti môžu očakávať u vás. Ďakujem za slovo. Takže u nás v stánku je súťaž hokejových slalom a streľba na bránku, keďže nám to zabezpečujú chlapci, čerství majstri Slovenskej republiky v hokeji, juniorka Barani Banská Bystrica, bratia Čunderlíkovci. Takže veľmi pekne im za to ďakujeme a teda vítame všetkých, príde vyskúšať, ako chutí hokej s majstrami Slovenska Barani Banská Bystrica. Ďakujem. Fantázia, takže chalani nám prišli pomôcť mikroregiónu, konkrétne od Bystricu. Takže sa môžete všetci tešiť, že trošku pošportujete, hlavne s majstrami. Toto je obec Nemce. No a ja som starostu, lebo tam je tu také pobehuje a momentálne som odpustil pána bývalého starostu. Takže sa pýtam, čo u nás v stánku môžu deti čakať? U nás v stánku môžu čakať zábavku, že budú súťažiť vylovením rôznych zveratiek a potom dostanú keksy, dostanú pízatko, dostanú balóny, dostanú cukry, dostanú aj náhodku. Nech sa páči, príďte nám. Vidím tu na zemi. To môže aj rodič. Takže toto je súťaž, ktorá je pripravená na skladanie erbu obce Nemce. Našich dobrovoľných hasičov je pripravená obhliadka, techniky, oblečenia a samozrejme aj nejaké môžu si vyskúšať mladý budúci potenciál, či ako to reálne je. Sú tu pripravené sperovky. S nimi vlastne musia vodou hodiť kolky. Mirko, dobre hovoríš, tak je? Čo si môže povedať v technike? Čo máme vysovníky? Oni vlastne môžu byť, že si sa môžu poznať. Poďme tam chyčiť hadicu. Daj, ideme ťa priebičku. No pozri, aj toto potrebuješ, hasiči majú prílku. Á, pára. Ďakujem pekne a teraz pozerám, že máme v obťazí 6 šoférov minimálne. Aj aha, už nám dá trúbiť, mám sa posunúť. Dobre, ďakujem pekne našim chalanom, ktoré sa venujú všetkým detičkám. Vidím tu veľa rastliek, vidím tu nejaké gány, ktoré sú veľké nienačky. Vláda pani, môžeš vyrušiť na chvíľočku. Čo sa tu deje? My tu skúšame rastlinky. Máme tu pre deti pripravené bylinky, kvietky, máme takisto bylin rastliny, bylin zvieratka.
niečo naučí, pozri sa po stranu sladkočky. No, máme, áno. Takže vlastne je to také... Takže to aj zabudol, tak si pripomenie, kto nevedel sa naučí. Takže je to super, veľmi sa teším. A teraz otázka. Vedia. No, tak to je výborné. Takže už len je to pre tých, ktorí si pripomenú a tí, čo nevedeli, sa naučia, tak ako som povedal. Ďakujem. Čo sa to tu všetko deje, lebo tu je deti ako smeti. A to je tak obrazné, lebo smetiarská auto tu podajú niekde dookola. Lebo aj partnerom dnešnej akcie je Marius Petersen, ktorá je aj obchodný partner väčšiny akcií v mikroregiónu. Ale koho môžem vyručiť? Jasné. Keď sa pýtam jednej, ukazuje na tú druhú, ako by to inak bolo. No, nadále. Potom ale beží. Na chvíľu. Čo sa deti môžu vašu stránku dovedieť, alebo čo ste pre nich pripravili, povedli to skratke. Aha, takže to máme spojené takú zručnosť, máme tam tú edukáciu a ešte si môžu vytvoriť vlastne teda nejaký fototermín, hej, kde vlastne nejakým spôsobom tam to máme a už niekoho. Á, dobre, super. To znamená, že téma je hrad. Slovenská Ľubča, ako tak, áno. Super, takže sa mi to veľmi páči, v podstate je to jeden zo stánkov domácej obce Slovenská Ľubča, takže my si to tematicky pripravili, aby ste sa aj vy a detičky z ostatných obcí mohli aj dozvedieť niečo o Slovenskej Ľubči, aj o hrade Ľubča a samozrejme na pamiatku si namalovať odrážtek a ešte aj s maminou, či otcinom alebo kamarátom si urobiť na pamiatku fotečku. Tak je? Ďakujem. Oči, sa nekresať, iba si. No, tak môžete sa robiť, dobre? A ja sa teším na vás v mojom kráľovstve čarovného. Dám si vodičku. Perfektne ste to zvládli. Super. A to je nejaká veľká pesa. Vidíš, to je taká veľká. Môžeš ešte raz nasvietiť, rozumiešte? Zobrali ste si to od mene? Lucy, potom odmakneš, keď budem pri
No, prišla mňa. Dobrý deň. Princezna. Si sa dá to jesť. Povedz, že tá žera udice.
Aj šťažky, aj poličený, to je si čaká. No, ideš na čo chce sami? Počkaj, odpočím si ťa. Počkaj, nehaj si. Odpočím si ťa. Dobre, daj to sem, nebudete vystavovať. Áno, ja si chcem vyskúšať strely.